kom bude táto pieseň o štyroch labkách, verných očiach, predsa o mojej Zoji len. Prišla si mi ticho do dlaní, kučeravá, nesmelá, ty rozumieš môjmu hlasu, aj keď slová netreba. Čaute, tak teraz som vám zaspievala kúsok mojej novej pesničky o Zoji, o tejto mojej novej kamarátke. Je to psík plemena Lagotto Romagnolo, alebo taliansky vodný pes. A tí, čo ma poznáte dlhšie, tak viete, že som kedysi s mojimi predošlými havinami robila dog dancing, tanec so psom. A chcela by som so Zojou v tom pokračovať, pretože je to taký môj dlhoročný sen. A určite by sme chceli potešovať deti v škôlke alebo na detskom festivale. Keď niečo nacvičíme, určite pridáme aj nejaké videjko, ako nám to ide, ako trénujeme, cvičíme. Možno, že sa to aspoň niektorým z vás, psíčkarom, bude páčiť. A možno ste si všimli, že som začala hrať na ukulele a skladať si svoje pesničky. Za spevačku sa vôbec nepovažujem, pretože som v živote predtým nikdy nespievala a učím sa to asi 2 mesiace. Ale veľmi ma to baví, aj skladať tie pesničky a mám z toho radosť. Vlastne toto všetko som zistila na jednom kurze o spievaní, kde som teda zistila, že radosť zo spievania môže mať každý a aj na moje staršie kolená sa môžem učiť na hudobný nástroj a mať z toho radosť. Takže ak by ste sa chceli tiež učiť na ukulele, tak mám pre vás jeden úžasný kurz, ktorý je síce až začiatkom roka, ale hovorím vám to takto popredu, aby ste o tom vedeli. Vedie ho Zdeněk Hladík. Ak by vás to zaujalo, tak si na Facebooku pozrite Zdeněk Hladík Tóny radosti. Dajte si ho sledovať, aby vám to neušlo a môžete sa potom prihlásiť. Ja som veľmi rada, že som tento kurz absolvovala s mojimi deťmi. Chytilo to hlavne mňa, ale aj deti si chytia ukulele niekedy do ruky a verím tomu, že keď budú vidieť mňa, tak aj možno, že oni v tom raz budú pokračovať. Pretože ukulele je jeden perfektný hudobný nástroj pre deti, aj pre dospelých. Takže zažijete s ním kopec zábavy. Tak zatiaľ majte pekný deň. Čaute.